Nazdar všetci, moje meno Stanley Whiteman a vítam vás pri takom menšom informačnom videjku. Tento kanál funguje už od decembra, čo sú 4 mesiace a za ten čas sa tu nazberol 35 odberateľov. To rozhodne není dobre. Preto som sa trošku zamyslel, keď som bol v Martine, tak som dal deep conversation s Oskarom a predebatovali sme to, čo by chcel zlepšiť a zmeniť alebo úplne vymazať. Čiže tento kanál v najbližších dňoch, víkend už, prejde zmenou. Či to už bude vizuálna stránka kanálu, alebo preriedím série videí, ktoré pridávam. Tie slabé videá pôjdu preč a prídu nové, tematické, tie, ktoré som chcel pôvodne robiť, keď som začal točiť videá. Lenže som sa tomu od toho, ako si odklonil, a to není úplne správne v tom ponímaní, ako som chcel ten YouTube robiť. Keď naozaj príde to, čo chcem na tom YouTube dokázať, čo chcem teda respektíve ukázať, a potom to nebude mať úspech u divákov, nebudú pribúdať odoberateľa, nebudú pribúdať videnia, tak ten kanál jednoducho nebude mať zmysel robiť. A čo sa nestane, pretože som odhodlaný ten kanál rapidne premeniť, zmeniť, znovu zrodiť a verím, že to bude dobré. Takže tento víkend očakávate veľké zmeny.